Takže... No, takže Tomáško si oblečie, čo chce a Miuška ho za to nebude mať o nič menej rada. Však moja? Nie. No, dobre. No. Tomi, nebude mi to vadiť, ak si ho neoblečieš. Ale ja si ho kľudne oblečiem, ak to spraví radosť. Ďakujem, si zlatý. Ale ak sa neurazíš, tak si ho potom už v živote neoblečiem. Žiaden problém. Dobre, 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 dobre. Nemusíte sa pred nami boskávať. Ďakujeme. Dovidenia. Ahojte. Pa, pa, pa. Strašne sú zlatí. Sú. Len dúfam, že sú dostatočne zreli na to, aby si uvedomili, že výzor nie je najdôležitejší. No tak jasné, že ľúbiť niekoho kvôli vzhľadu, to je riadne povrchné. No, to teda fakt. Pretože vieme, že najdôležitejšie sú predsa peniaze. Tak keď je muž bohatý, tak je úplne prirodzené, že sa do neho zalúbiš. Ale nejaký výzor, teda fakt strašne povrchné.